Dobrý deň, vážení poslanci obecného zastupiteľstva, vážení hostia a prítomní. Dovolte mi, aby som vás v mene obce Bystričany a v zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov privítal na v poradí 4. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Bystričany v roku 2020, ktoré sa koná dnes, to je v pondelok 31.8.2020 o 17. hodine v Kultúrnom dome v Bystričanoch. Dnešného zasadnutia sa zúčastňuje celkovo 7 poslancov z 9, konkrétne magister Jozef Rybár, inžinier Michal Haláč, Anna Bajziková, Roman Suchý, Juraj Barta, magister Martin Sukeník a inžinierka Marta Rybárová. Z dnešného zasadnutia sa ospravedlnili inžinier Tibor Školná a inžinier Marek Dobiš. Konštatujem, že vzhľadom na počet prítomných poslancov je obecné zastupiteľstvo uznášania schopné. Zasadnutia sa zúčastňuje taktiež hlavný kontrolór obce Bystričany, pán inžinier Milan Plevka, ktorého srdečne vítam. Taktiež vítam zamestnancov obecného úradu v Bystričanoch, pani Kisovú a pani inžinierku Gogorovú. Program dnešného zasadnutia ste obdržali na pozvánkach a bol vyvesený dňa 25.8.2020 na internetovej stránke obce a na jej úradnej tabuli. Chcel by som informovať prítomných poslancov, hostia a širokú verejnosť, že obec Bystričany vyhotovuje audiovizuálny záznam aj z dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obec Bystričany má za cieľ vytvoriť podmienky pre poskytovanie kvalitných a dostupných verejných služieb efektívnym spôsobom, preto sa budú vyhotovovať audiovizuálne záznamy aj z verejných prerokovaní podľa potrieb obce Bystričany. Záznam z dnešného zasadnutia bude zverejnený na internetovej stránke obce www.bystričany.sk a oficiálnom YouTube kanáli obce Bystričany. Toľko na úvod. Prejdeme si program, že bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 schválenie programu zasadnutia, bod číslo 3 voľba návrhovej komisie, bod číslo 4 určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, bod číslo 5 kontrola plnenia uznesení, bod číslo 6 informatívna správa o čerpaní rozpočtu k 30.6.2020, bod číslo 7 zmena rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 4 na rok 2020, bod číslo 8 investičný zámer obnovy obecných bytových domov, žiadosť o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, bod číslo 9 prevod nehnuteľného majetku do vlastníctva obce Bystričany, komunikácia pred obecným úradom Bystričany od pána Jana Radosu, bod číslo 10 rôzne, bod číslo 11 diskusia, bod číslo 12 záver. Má niekto z prítomných poslancov doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh bodom programu rokovania? Ak nemá nikto žiadne výhrady, dávam hlasovať o tomto programe. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem teda, že daný program rokovania bol schválený a ďalej sa budeme riadiť týmto programom, ktorý som prečítal. Prejdeme k bodu číslo 3. Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem z radou poslancov obecného zastupiteľstva ako predsedničku pani Annu Bajzikovú, ako členov komisie inžiniera Michala Halača a magistra Jozefa Rybára. Dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že návrhová komisia bude pracovať v zložení predsednička pani Anna Bajziková, členovia pán inžinier Michal Haláč a magister Jozef Rybár. Bod číslo 4. Určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva určujem pani Slavku Kisovú a za overovateľov zápisnice určujem z radou poslancov pána Juraja Bartu a pána Romana Suchého. Prejdeme k bodu číslo 5. Kontrola plnenia uznesení.
Dňa 29.6.2020 obecné zastupiteľstvo nepoverilo starostu obce magistra Filipa Lukáča vykonaním žiadneho nového uznesenia. Poprosím teda poslancov obecného zastupiteľstva, aby zobrali tento bod na vedomie a poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 70 z roku 2020, kontrola plnenia uznesení prijatých na zasadnutí dňa 29.6.2020. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 70/2020. Kto je za? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo zobraté na vedomie. Prejdeme k bodu číslo 6. To je informatívna správa o čerpaní rozpočtu k 30.6.2020. Poprosím ekonomku obce, pani inžinierku Gogorovú, aby prečítala dôvodovú správu k danému bodu programu. Na základe zásad nakladania s finančnými prostriedkami obce Bystričany, článok 3 odstavec 2, je starosta obce povinný jedenkrát polročne podať správu o čerpaní rozpočtu obecnému zastupiteľstvu. Rozpočet na rok 2020 bol schválený v decembri roku 2019. V prvom polroku boli vykonané 3 rozpočtové opatrenia, a to 25. marca schválené starostom obce na základe účelovo určených prostriedkov poskytnutých zo štátneho rozpočtu. Zmena číslo 2 bola schválená obecným zastupiteľstvom dňa 25.5.2020 uznesením číslo 37/2020, a zmena číslo 3 bola schválená starostom obce dňa 30.6.2020, ktorou sa zapracovali účelovo určené prostriedky zo štátneho rozpočtu. Rozpočet celkových príjmov po vykonaných zmenách 30.6.2020 spolu s rozpočtovou organizáciou je 5 810 689 €. Plnenie je vo výške 1 181 605,05 €. Plnenie príjmovej časti rozpočtu je na 20,34%. Môžeme skonštatovať, že príjmy za prvý polorok 2020 sa priebežne plnia, keď daňové príjmy sú plnené na 51%, nedaňové na 65% a dotácie poskytované zo štátneho rozpočtu na 56%. Rozpočet celkových výdavkov je 5 810 689 €. Čerpanie k 30.6.2020 je vo výške 696 602 €. Plnenie výdavkovej časti rozpočtu je na úrovni 37%. Nižšie čerpanie výdavkov je spôsobené tým, že mzdy zamestnancov obce aj školy za mesiac jún sú zaúčtované v mesiaci júli, teda v druhom polroku, a tiež niektoré akcie, čo sa týka údržby a investičných výdavkov, budú realizované v druhom polroku 2020. O čerpaní rozpočtu 30.6. bola vypracovaná informatívna správa zo dňa 10. augusta 2020 a následne predložená poslancom obecného zastupiteľstva. Uvedený materiál obsahuje plnenie rozpočtu podľa jednotlivých položiek rozpočtovej klasifikácie v príjmovej alebo výdavkovej časti, rozdelený na bežné a kapitálové príjmy a výdavky a príjmové a výdavkové finančné operácie. Doporučujeme poslancom obecného zastupiteľstva zobrať tento materiál na vedomie. Ďakujem. Chcel by niekto z poslancov vystúpiť k danému bodu? Ak nie, poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 71 z roku 2020. Informatívna správa o čerpaní rozpočtu k 30.6.2020. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 71/2020. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo zobraté na vedomie. Prejdeme k bodu číslo 7.
nášho programu, to je zmena rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 4 na rok 2020. Pri tomto bode poprosím znova ekonomku obce pani inžinierku Gogorovú, aby prečítala dôvodovú správu k danému bodu programu. Predkladáme na schválenie obecnému zastupiteľstvu návrh zmeny rozpočtu číslo 4 na rok 2020 z dôvodu, že do príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu schváleného v decembri minulého roku vstupujú finančné prostriedky, s ktorými sa pri zostavovaní rozpočtu nerátalo. Bežné príjmy zvyšujeme o 12 900 eur, a to nedaňové príjmy, čo predstavuje zvýšené nájomné obecných nájomných bytov na základe schváleného všeobecne záväzného nariadenia číslo 8 z roku 2019. V časti kapitálové príjmy nevykonávame žiadnu zmenu. O sumu 50 000 eur zvyšujeme príjmové finančné operácie. Jedná sa o finančnú náhradu za výrobu drevín prijatú v roku 2017. Tieto prostriedky môžeme použiť na stanovený účel v zmysle zákona o ochrane prírody a krajiny. Čo sa týka výdavkovej časti rozpočtu, tu zvyšujeme bežné výdavky o rovnakú sumu 12 900 eur. Týka sa to oddielu bývanie a občianska vybavenosť za účelom tvorby fondu údržby a oprav pre bytové domy vo vlastníctve obce na ulici Osloboditeľov a SNP. Kapitálové výdavky zvyšujeme o 50 000 eur. Jedná sa o oddiel nakladanie s odpadmi. Konkrétne na budovanie stoisk na kontajnery separovaného zberu v obci. V ďalšej časti zmeny rozpočtu je uvedený presun rozpočtových prostriedkov v jednotlivých oddieloch a medzi oddielmi bez zvyšovania rozpočtu nasledovne. Oddiel výkonné a zákonodárne orgány zvyšujeme o sumu 1600 eur z dôvodu zakúpenia dezinfekčných prostriedkov do objektov obce na zamedzenie šírenia vírusu korona. Oddeli ochrana prírody a krajiny znižujeme bežné výdavky o sumu 35 000 eur. Tieto prostriedky sú rozpočtované na kapitálové výdavky za účelom revitalizácie zelenie pri kultúrnom dome vo Vieske. O sumu 6 600 eur znižujeme oddiel kultúrne služby, konkrétne na položke kultúrne a športové podujatia vo výške 1 600 eur a na položke údržba kultúrneho domu o sumu 5 000 eur. Oddiel náboženské a iné spoločenské služby zvyšujeme o spomínanú sumu 5000 eur z dôvodu rekonštrukcie a modernizácie vstupných jazdov a asfaltovania verejných plôch pri cintorínoch vo Vieske. Zmenou rozpočtu sme zvýšili príjmy aj výdavky o sumu 62 900 eur. Po vykonaných zmenách celkové príjmy sú vo výške 5 873 589 eur. Také isté rozpočtované sú mesto aj výdavky. Rozpočet obce po štvrtej zmene je vyrovnaný. Ďakujem. Chcel by niekto z poslancov vystúpiť k danému bodu? Ak nie, poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala návrh daného uznesenia. Uznesenie číslo 72 z roku 2020. Zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4 na rok 2020 v zmysle paragrafu 14 odseku 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov podľa priloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy 1 461 611 eur, kapitálové príjmy 3 232 485 eur, príjmové finančné operácie 1 045 231 eur, vlastné príjmy rozpočtovej organizácie 134 262 eur, príjmy celkom 5 873 589 eur. Bežné výdavky obec 976 781 eur, bežné výdavky rozpočtovej organizácie 729 883 eur, kapitálové výdavky 4 085 725 eur,
Výdavkové finančné operácie 81 200 eur. Výdavky celkom 5 873 589 eur. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 72/2020. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 8 dnešného programu. To je investičný zámer obnova obecných bytových domov, žiadosť o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Prečítam k tomuto bodu krátku dôvodovú správu. Obec Bystričany, zastúpená starostom obce Filipom Lukačom a poslancom obecného zastupiteľstva pánom Michalom Halačom, na stretnutí s nájomníkmi bytov konaného koncom roka 2019 predstavila plán obnovy obecných nájomných bytov na ulici Osloboditeľov a na ulici SMP. Na tomto stretnutí bolo dohodnuté, že do 28.2.2020 môžu nájomníci doručiť podnet s popisom porúch v bytových domoch a konkrétnych nájomných teda bytoch, kde bývajú. Tieto podnety boli po 28. februári 2020 následne vyhodnotené starostom obce a vedúcim úseku údržby pánom Martinom Suchým. Z uvedeného sme zistili, že obyvateľov bytových domov na ulici SMP, to sú nové bytové domy, trápia malé typy porúch, ako sú popraskané steny, vymalovanie spoločných priestorov, popraskaná dlažba, ktoré je možné opraviť z fondu oprav. Naopak, obyvateľov bytových domov na ulici Osloboditeľov, to sú u nás dobre známe pod pojmom staré bytovky, trápia problémy, ktoré v horizonte niekoľkých rokov môžu spôsobiť neobyvateľnosť týchto bytov. Ide o vlhnutie múrov, zatekanie do striech, do podkrovných bytov, vypadávanie okien a dverí, poruchovosť vykurovacieho zariadenia a celého systému, opadávanie fasádnej odmietky a podobne, taktiež popraskané steny a porušené dlažby na schodoch. Z tohto dôvodu obec Bystričany dala vypracovať projektovú dokumentáciu na kompletnú obnovu bytových jednotiek 3x12 na ulici Osloboditeľov. Následne v roku 2020, počas leta 2020, sme tieto malé závady odstránili, to znamená v bytových domoch na ulici SMP aj na ulici Osloboditeľov boli opravené dlažby a opravené, vymalované schodiska a natreté zábradlia. Takže chcel by niekto z poslancov vystúpiť k danému bodu? Ak nie, poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala návrh daného uznesenia. Uznesenie číslo 73/2020. Investičný zámer obnova obecného bytového domu Bystričany, ulica Osloboditeľov, súpisné číslo 750/48, katastrálne územie Bystričany, list do vlastníctva číslo 1, parcela číslo 32/5, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 750/48, ktorú vypracoval Belli SRO, inžinier Ladislav Balok a inžinier Peter Strapko, autorizačné číslo osvedčenia 6446/1. Financovanie projektových dokumentácií, obnovy bytových domov, odborných posudkov, odstránenia systémovej poruchy a energetických hodnotení stavby na dokumentáciu obnovy obecného bytového domu Bystričany, ulica Osloboditeľov, súpisné číslo 750/48, katastrálne územie Bystričany, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 750/48. Financovanie obnovy bytových domov prostredníctvom prostriedkov zo štátneho fondu rozvoja bývania, a to v účele zateplenie bytového domu, odstránenie systémovej poruchy, iná modernizácia bytového domu.
Dofinancovanie obnovy bytových domov z prostriedkov obce vo výške 22 861,3525 €, čo predstavuje 6,68% z obtarávacej ceny a vyčlenenie týchto prostriedkov z rozpočtu obce. Čiže náklady sú v eurách z DPH, príspevok v percentách. Teda zateplenie obvodového plášťa plus výmena výplne konštrukcie, náklady z DPH je 133 958,10. Príspevok zo štátneho fondu rozvoja bývania je 100%. Iná modernizácia plus systémová porucha je 82 025,41 €. Príspevok je 75%. Projektová dokumentácia 9 420 €. Príspevok zo štátneho fondu je tiež 75%. Teda obstarávacie náklady obce na jeden bytový dom je 22 861,35 €. Predloženie žiadosti o úver na obnovu bytového domu číslo 750/48 s lehotou splatnosti 20 rokov s výslednou úrokovou sadzbou v zmysle platnej legislatívy o štátnom fonde rozvoja bývania maximálne vo výške 225 000 €. Zabezpečenie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na obnovu bytových domov, zriadenie záložného práva na nehnuteľnosti a pozemky k ním prislúchajúce, obecný nájomný bytový dom, osloboditeľov číslo 750/48 a pozemok pod bytovým domom parcela číslo 32/5 katastrálne územie Bystričany, list vlastníctva 1. Obecná budova súprav číslo 680 katastrálne územie Bystričany Chalmová, parcelné číslo 16 a pozemok pod obecnou budovou číslo 16 katastrálneho územia Bystričany Chalmová na liste vlastníctva 1. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 73/2020. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala uznesenie číslo 74/2020. Uznesenie číslo 74/2020. Investičný zámer obnovu obecného domu Bystričany, obecného bytového domu Bystričany, ulica Osloboditeľov, súpisné číslo 751/49, katastrálne územie Bystričany, list vlastníctva číslo 1, parcela číslo 32/4, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 751/49, ktorú vypracoval Belli SRO, inžinier Ladislav Balok a inžinier Peter Strapko, financovanie projektových dokumentácií obnovy bytových domov, odborných posudkov, odstránenia systémovej poruchy a energetických hodnotení stavby na dokumentácie obnovy obecného bytového domu Bystričany, Osloboditeľov číslo 751/49, katastrálne územie Bystričany, list vlastníctva číslo 1, parcela 32/4, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 751/49. Financovanie obnovy bytových domov prostredníctvom prostriedkov zo štátneho fondu rozvoja bývania, a to v účele zateplenie bytového domu, odstránenie systémovej poruchy, iná modernizácia bytového domu.
dofinancovanie obnovy bytových domov s prostriedkov obce vo výške 22 861,35 eur, čo predstavuje 6,68% z obstarávacej ceny a vyčlenenie týchto prostriedkov z rozpočtu obce. Zateplenie obvodového plášťa plus výmena výplň konštrukcie je 133 958,10. Na to nám štátny fond rozvoja bývania prispieva 100%. Iná modernizácia plus systémová porucha 82 025,41, čo je 7 eur, teda čo je 75%. Projektová dokumentácia 9420 eur, čo je tiež príspevok 75%. Obstarávacie náklady obce na jeden bytový dom je 22 861,35 eur. Predloženie žiadosti o úver na obnovu bytového domu, súpisné číslo 751/49, s lehotou splatnosti 20 rokov a výslednou úrokovou sadzbou v zmysle platnej legislatívy o štátnom fonde rozvoja bývania maximálne vo výške 225 tisíc eur. Zabezpečenie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na obnovu bytových domov, zriadenie záložného práva na nehnuteľnosti a pozemky k ním prislúchajúce, obecný nájomný bytový dom osloboditeľov číslo 751/49, katastrálne územie Bystričany, a pozemok pod bytovým domom číslo parcely 32/5, katastrálne územie Bystričany, obecná budova súpisné číslo 680, katastrálne územie Bystričany-Chalmová, a pozemok pod obecnou budovou parcela číslo 16, katastrálne územie Bystričany-Chalmová. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení 74/2020. Kto je za, aby sme prijali toto uznesenie v takomto znení? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Poprosím predsedničku návrhovej komisie pani Bajzikovú, aby prečítala uznesenie číslo 75/2020. Uznesenie číslo 75/2020. Investičný zámer obnovu obecného bytového domu Bystričany, obecného bytového domu ulica Osloboditeľov, súpisné číslo 752/50, katastrálne územie Bystričany, list vlastníctva číslo 1, parcela číslo 32/3, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 752/50, ktorú vypracoval Belli, inžinier Ladislav Balok a inžinier Peter Strapko. Financovanie projektových dokumentácií obnovy bytových domov, odborných posudkov, odstránenia systémovej poruchy a energetických hodnotení stavby na dokumentácii obnovy obecného bytového domu Bystričany, ulica Osloboditeľov, súpisné číslo 752/50, katastrálne územie Bystričany, list vlastníctva číslo 1, parcela číslo 32/3, v zmysle projektovej dokumentácie obnova bytového domu Osloboditeľov 752/50. Financovanie obnovy bytových domov prostredníctvom prostriedkov zo štátneho fondu rozvoja bývania, a to v účele. Znova, zateplenie bytového domu, odstránenie systémovej poruchy, iná modernizácia bytového domu. Dofinancovanie obnovy bytových domov s prostriedkov obce vo výške 22 861,35 eur, čo predstavuje 6,68% z obstarávacej ceny a vyčlenenie týchto prostriedkov z rozpočtu obce. Náklady zateplenie obvodového plášťa plus výmena výplň konštrukcie 133 958,10 eur. Príspevok zo štátneho fondu rozvoja bývania je 100%.
iná modernizácia plus systémová porucha 82 025,41 eur, príspevok 75%. Projektová dokumentácia 9 420 eur, príspevok 75%. Obstarávacie náklady obce na jeden bytový dom 22 861,35 eur. Predloženie žiadosti o úver na obnovu bytového domu číslo 752/50 s lehotou splatnosti 20 rokov a výslednou úrokovou sadzbou v zmysle platnej legislatívy o štátnom fonde rozvoja bývania maximálne vo výške 225 000 eur. Zabezpečenie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na obnovu bytových domov, zriadenie záložného práva na nehnuteľnosti a pozemky k ním prislúchajúce. Obecný nájomný bytový dom osloboditeľov číslo 752/50, katastrálne územie Bystričany, parcela 32/3 a pozemok pod bytovým domom a obecná budova súpisné číslo 680, katastrálne územie Bystričany, Chalmová a pozemok pod touto obecnou budovou parcela číslo 16, katastrálne územie Bystričany, Chalmová. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 75/2020. Kto je za? Zdržal sa niekto? Proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 9 nášho dnešného programu a to je prevod nehnuteľného majetku do vlastníctva obce Bystričany. Komunikácia pred obecným úradom Bystričany od pána Jana Radosu. K tomuto bodu prečítam krátku dôvodovú správu. Predmetom kúpnej zmluvy je záväzok zmluvných strán definovaný v uznesení číslo 52/2020 po pravoplatnom skončení dodatočných dedických konaní po nebohom pánovi Jozefovi Radosovi a po nebohej pani Márii Radosovej, rodenej Škodovej, uzavrieť kúpnu zmluvu, ktorou budúci predávajúci v prvom až štvrtom rade odpredajú budúcemu kupujúcemu spoluvlastnícke podiely z nehnuteľnosti. Parcela číslo 1008/3, výmera 107 m štvorcových, definovaná ako zastávaná plocha na dvorie. Parcela číslo 1008/4, výmera 94 m štvorcových, definovaná taktiež ako zastávaná plocha na dvorie. Parcela číslo 1008/5, o výmere 50 m štvorcových, definovaná ako zastávaná plocha na dvorie. Jedná sa o panelovú cestu na ulici Mirka Nešpora za účelom dobudovania existujúceho chodníka a vyasfaltovania panelovej cestnej komunikácie. Chcel by niekto z poslancov vystúpiť danému bodu programu pred tým, ako dáme hlasovať? Ak nie, poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby prečítala návrh uznesenia číslo 76/2020. Uznesenie číslo 76/2020. Geometrický plán číslo 481-85655-51/2020 na zameranie pozemkov parcela číslo 1008/3-5, znenie kúpnej zmluvy na odkúpenie pozemkov parcela číslo 1008/3, výmera 107 m štvorcových, sú to zastavané plochy a nádvoria, parcela číslo 1008/4, výmera 94 m štvorcových, zastavaná plocha a nádvorie a parcela číslo 1008/5, výmera 50 m štvorcových, zastavaná plocha a nádvorie do majetku obce Bystričany. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 76/2020. Kto je za, aby sme prijali uznesenie v takomto znení? Zdržal sa niekto?
Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 10 dnešného programu zasadnutia. A to je bod rôzne. Bod rôzne, teda informácie podané starostom obce. V tomto bode by som verejnosť chcel oboznámiť s viacerými vecami, a to konkrétne o predaji prebytočného obecného majetku, kde obec Bystričany predáva svoj prebytočný majetok a na internetovej stránke obce v sekcii Úradná tabuľa na našich informačných kanáloch a taktiež na úradnej tabuli je vyvesený katalóg prebytočného majetku obce, ktorý je možné si zakúpiť. Katalóg obsahuje 18 položiek a pre informáciu spomeniem, o čo sa jedná. Jedná sa o napríklad staré vozidla, ako traktor, Zetor, ten kopací stroj Bielorus, možno náhradné súčiastky, nejaké sústruhy, postrekovač a tak ďalej a tak ďalej. Celý súpis týchto položiek je, ako som spomínal, na týchto kanáloch. Internetová stránka, Facebook, Instagram a taktiež úradná tabuľa obce Bystričany. Až by ste mali záujem o tento prebytočný majetok, v prípade záujmu teda odporúčame postupovať týmto spôsobom. Môžete si dohodnúť obhliadku daného majetku, kde obhliadku ponúkaného prebytočného majetku je možné si dohodnúť s pánom Martinom Suchým na telefónnom čísle 0905 358 909 alebo prípadne e-mailom na adrese martin.suchy@bystričany.sk. Až máte záujem a zašlete cenovú ponuku, treba postupovať v prípade záujmu týmto spôsobom. Buď poslať cenovú ponuku na martin.suchy@bystričany.sk alebo poštou na adresu obec Bystričany, ulica Mirka Nešpora 1, 97245 Bystričany do 15.9.2020. Vyhodnotenie týchto ponúk bude prebiehať nasledovným spôsobom. Zamestnankyňa obecného úradu, poverená správou registratúry, každú došlú ponuku zaeviduje do registratúry pod príslušným číslom a zaevidujú teda do príslušného spisu. V termíne od 16.9.2020 do 18.9.2020 prebehne vyhodnotenie ponúk komisiou zloženou z poslancov obecného zastupiteľstva a kontrolóra obce Bystričany. Z vyhodnotenia ponúk bude vyhotovená zápisnica, ktorá bude zverejnená na internetovej stránke obce. Bude obsahovať všetky ponuky a teda samozrejme od prvej po poslednú, s tým, že najvyššia ponuka za danú položku vyhráva. Zápisnica bude obsahovať, ako som spomínal, poradie jednotlivých tých ponúk a s úspešnými uchádzačmi bude uzatvorená kúpna predajná zmluva. Takže v prípade záujmu môžete využiť tieto spôsoby. Ďalej by som chcel spomenúť informácie o začiatku školského roka 2020-2021, keďže prázdniny sa nám už tak povedia skončili. Pripájam nejaké informácie od riaditeľa základnej školy s materskou školou pána magistra Kamila Steinera a od pani riaditeľky materskej školy pani Jany Švecovej. Takže prejdeme si to postupne. Čo sa týka školy, pokyny a informácie pre žiakov 2. až 9. triedy a ich zákonných zástupcov k otvoreniu školského roka 2020/2021, ktoré boli vypracované na základe manuálu pre základné školy a na základe súvisiacich pokynov ministerstva školstva a vnútorných pokynov základnej školy s materskou školou v Bystričane. 2. septembra 2020. To je nástup teda žiakov do základnej školy. Dochádzka žiakov do školy je od 2. septembra 2020 povinná pre všetkých žiakov. Žiaci prichádzajú do budovy v čase od 7.30 do 7.45, nezhromažďujú sa na školskom dvore, vstupujú priamo do budovy.
Pri vstupe do budovy si žiaci nasadia rúška a dezinfikujú si ruky. Prechádzajú ranným filtrom, to znamená, ranný filter je dezinfekcia rúk, meranie teploty a vizuálna kontrola. Pri vstupe do budovy odovzdávajú dozoru vypísaný a podpísaný dotazník a vyhlásenie rodiča a vyhlásenie zákonného zástupcu o bezinfekčnosti. Bez oboch týchto dokumentov nie je možné vstup žiaka do základnej školy. Vstup inej dospelej osoby, buď rodič alebo sprevádzajúca osoba, do budovy školy nie je možný. V strede si žiaci sadnú do rozmiestnených lavíc. Ďalší priebeh dňa riadi triedny učiteľ alebo učiteľka. Kuchyňa pre žiakov v tento deň, to je 2. septembra 2020, ešte nevarí. Po skončení v triede odchádzajú žiaci domov. Program na dni od 3. septembra do 14. septembra 2020. Žiaci prichádzajú do školy, do ranného klubu do 7.20, ostatní do 7.45. Nezhromažďujú sa na školskom dvore, dodržiavajú primerané rozostupy. Pri vstupe do budovy prechádzajú žiaci ranným filtrom, to znamená meranie teploty, vizuálna kontrola, dezinfekcia rúk. Žiaci musia mať pri príchode dve rúška. Jedno si nasadia pri vstupe do budovy, druhé si uložia v šatňovej skrinke. Po príchode do triedy si umývajú ruky. V prípade, že žiak chýbal v škole viac ako 3 dni, pri opätovnom vstupe znovu predkladá vypísaný a podpísaný dotazník a vyhlásenie rodiča a vyhlásenie zákonného zástupcu o bezinfekčnosti. Bez oboch týchto dokumentov nie je možný návrat žiaka do školy a škola kontaktuje zákonného zástupcu kvôli odchodu žiaka domov. Vyučovanie prebieha podľa rozvrhu, niektoré hodiny môžu byť obmedzené. V tomto čase sa nebude vyučovať telesná výchova v zmiešaných skupinách. Vstup inej dospelej osoby, to znamená rodič alebo sprevádzajúca osoba, do budovy školy nie je možný. Program od 16. septembra 2020 do 23. septembra 2020. Podľa epidemiologickej situácie sa vyššie uvedené opatrenia môžu predložiť. Ministerstvo školstva Slovenskej republiky odporúča tieto opatrenia dodržiavať aj v tomto období. O konkrétnych opatreniach platných v základnej škole v Bystričanoch budeme bližšie informovať. Preto odporúčame sledovať aj internetovú stránku základnej školy, taktiež aj Facebook základnej školy s materskou školou. Zákonný zástupca žiakov 2. až 9. triedy zodpovedá za dodržiavanie hygienicko-epidemiologických opatrení pri príchode žiaka do základnej školy a pri odchode žiaka zo základnej školy, respektíve školského klubu detí, to znamená nosenie rúšok, dodržiavanie odstupov, dezinfekcia rúk v zmysle aktuálnych opatrení Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Zákonný zástupca zabezpečí pre svoje dieťa každý deň dve rúška. Jedno náhradné musí mať pri sebe v prípade potreby a papierové jednorazové vreckovky. Dodržiava pokyn riaditeľa školy, ktoré upravujú podmienky prevádzky konkrétnej základnej školy a školského klubu detí na školský rok 2020-2021. Predkladá pri prvom nástupe žiaka do základnej školy dotazník a vyhlásenie rodiča a vyhlásenie o bezinfekčnosti alebo po každom prerušení dochádzky žiaka do základnej školy v trvaní viac ako 3 dni predkladá písomné vyhlásenie o tom, že žiak neprejavuje príznaky prenosného ochorenia a nemá nariadené karanténne opatrenia. To je to vyhlásenie o bezinfekčnosti. Postup zákonného zástupcu pri zhoršení zdravotného stavu, podozrenie na ochorenie COVID-19 u žiaka, jeho príbuzného, kontaktu s nakazeným na COVID-19 a potvrdenie ochorenia u žiaka alebo osoby v blízkom kontakte so žiakom. V prípade, že u žiaka alebo teda dieťaťa je podozrenie alebo potvrdené ochorenie na COVID-19, bezodkladne o tejto situácii informuje príslušného vyučujúceho a riaditeľa školy. Povinnosťou zákonného zástupcu je aj bezodkladne nahlásenie karantény, ak bola dieťaťu nariadená lekárom všeobecnej zdravotnej starostlivosti, pre deti a dorast, alebo miestne príslušným regionálnym hygienikom. Za týchto podmienok je dieťa zo školy vylúčené.
V prípade vylúčenia dieťaťa z vyučovania rodič telefonicky kontaktuje lekára a ďalej pokračuje podľa jeho pokynov, nie podľa svojich domnienok a pocitov. Postup školy pri zhoršení zdravotného stavu žiaka, podozrenie na ochorenie COVID-19 u žiaka a potvrdenie ochorenia u daného žiaka. Niekto s príznakmi infekcie dýchacích ciest, ktoré by mohli zodpovedať známym príznakom COVID-19, to je zvýšená telesná teplota, kašel, zvracanie, kožná výražka hnačky, náhla strata chuti a čuchu, iný príznak akutnej infekcie dýchacích ciest, nesmie vstúpiť do priestorov základnej školy a školského klubu detí. Ak žiak v priebehu dňa vykazuje niektorý z možných príznakov COVID-19, bude umiestnený do samostatnej izolačnej miestnosti. Škola kontaktuje zákonných zástupcov, ktorí ho musia bezodkladne vyzdvihnúť. Žiak, u ktorého je podozrenie na ochorenie COVID-19, nenavštevuje školu a školské zariadenie. Škola až do usmernenia príslušným regionálnym úradom verejného zdravotníctva alebo výsledkov testu podozrivého žiaka vylúči zo školskej dochádzky a taktiež aj úzke kontakty žiaka. To znamená napríklad jeho spolužiaci v triede, vyučujúci v triede. Ak je výsledok testu žiaka s podozrením na ochorenie COVID-19 negatívny, vyučovanie pokračuje pre všetky predtým vylúčené osoby. Vylúčení žiaci pri opätovnom príchode predkladajú vyhlásenie o bezinfekčnosti podpísané zákonným zástupcom. Ak je výsledok testu žiaka s podozrením na ochorenie COVID-19 pozitívny, všetky predtým vylúčené osoby ostávajú mimo školy. Ďalší postup určí miestny regionálny úrad verejného zdravotníctva. Ak je pozitívnych 2 a viac žiakov, v triedách s potvrdením ochorenia sa preruší vyučovanie. Ostatné triedy a školské kluby môžu byť preorganizované. Pri podozrení na ochorenie zákonného zástupcu alebo osoby v blízkom kontakte so žiakom postupuje škola podľa pokynov regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Toľko k tomuto bodu. Ďalej by som chcel informovať obyvateľov obce Bystričany, že na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva sme dostali otázku od občana pána Radoslava Gona, že či by nebolo možné zverejnenie audiovizuálneho záznamu z verejného prerokovania definitívne odkalisko navýšenie po kotu 310 metrov. Definitívne odkalisko Chalmova, navýšenie po kotu 310 metrov nad morom. Obec Bystričany listom vyzvala Slovenské elektrárne AS o stanovisko teda k tomuto audiovizuálnemu záznamu z verejného prerokovania a obdržali sme túto odpoveď. Obci Bystričany teda bolo doručené stanovisko Slovenských elektrární a to znení. Nemáme námietky k danému audiovizuálnemu dielu a súhlasíme so zverejnením daného obsahu. Z tohto dôvodu bude dielo zverejnené na internetovej stránke obce a teda na oficiálnom YouTube kanáli obce Bystričany. Chcel by som informovať ďalej o začiatku stavby obnova multifunkčného ihriska Bystričany. To je rekonštrukcia trávnika, teda ihriska s umelou trávou v areáli základnej školy v Bystričanoch, kde obec Bystričany teda získala dotáciu zo Slovenského futbalového zväzu 10 000 eur. A dnes, 31.8.2020, bolo odovzdané stavenisko zhotoviteľovi, teda zhotoviteľom je firma Maro SRO, ktorá je teda víťazom verejného obstarávania danej obnovy multifunkčného ihriska. Cena za zhotovenie diela bola stanovená dohodou teda zmluvných strán na základe cenovej ponuky verejnej súťaže predloženej dňa 10.8. firmou Maro SRO, čo predstavuje čiastku 41 568,65 eur z DPH. Z toho, ako som hovoril, 10 000 eur tvorí dotácia zo Slovenského futbalového zväzu. Ako bolo spomínané v bode 6, to je informatívna správa o čerpaní rozpočtu 36. a taktiež v bode 7 zmena rozpočtu obce, teda rozpočtové opatrenie číslo 4 na rok 2020,
Obec Bystričany realizuje stavbu, revitalizácia prvkov zelenej infraštruktúry, stoiska na, na kontajnery pre separovaný odpad obci Bystričany. Ako sme spomínali, obec vybuduje, zredukuje tie kontajnery, ktoré sú popostavované na jednotlivých uliciach v obci a vybuduje 12 kompletne nových stoisk na separovaný odpad. Stavenisko k tejto stavbe bude odozdané zhotoviteľovi do 15.9.2020, kedy teda po 15.9. sa začne s prácami. Víťazom verejného obstarávania k tejto zákazke bola firma Stavy z Prievidza spolu SRO, kde cena za zhotovenie diela je stanovená teda dohodou zmluvných strán na základe cenovej ponuky verejnej súťaže predloženej dňa 10.8.2020 a predstavuje čiastku 48 744,50 € z DPH. Aby som ozrejmil túto stavbu, bude zverejnená aj na tabuli pred obecným úradom, ako majú dané stoiska vyzerať. Bude to zverejnené aj na internetovej stránke obce a taktiež aj na našom Facebooku a Instagrame. Obec Bystričany momentálne eviduje 16 miest, kde sú odložené kontajnery. Táto stavba teda prinesie to, že zredukujeme dané miesta na 12 miest. Jedno stoisko bude v časti Chalmova, jedno v časti Dolná domovina, jedno stoisko bude v časti Vieska pri kultúrnom dome a 9 stoisk bude v obci Bystričany. Z tých malých stoisk, kde sú 1-2 kontajnery, tie stoiska budú obsahovať vždy minimálne 2 kontajnery, teda na danú surovinu a budú doplnené. Bude tam samozrejme realizovaná nejaký spevnený povrch a vysadba zelene, budú tam osadené informačné tabule, čo sa na danom stoisku nachádza, taktiež na kontajneroch a na tej teda informačnej tabuli bude čo, kde, aká surovina patrí. Taktiež v mesiaci september a začiatkom teda september, začiatkom septembra, októbra bude do schránok doručovaný aj odpadový hospodár obce Bystričany, kde vlastne na zhruba na vyše 40 stranách sa teda dozviete, ako a čo separovať, čo kde patrí, prečo platíme toľko za odpad, koľko platíme, čo nás čaká v budúcnosti, aké máme otváracie hodiny zberných dvorov, koho kontaktovať a veľa takých zaujímavých teda informácií aj zo sveta, z problematiky odpadového hospodárstva. Ďalej by som chcel informovať obyvateľov obce Bystričany, že obec Bystričany podala žiadosť o preplatenie nákladov spojených s pandémiou COVID-19, teda k tým výdavkom, teda, ktoré sme my mali momentálne do 31.8., teda do dnešného dňa. A obec Bystričany teda odoslala už druhú žiadosť podľa pokynov odboru krízového riadenia okresného úradu v Prievidzi. Obec podľa priložených tlačí môže a žiada preplatiť náklady v celkovej výške 2715,55 €. Ja teda ako starosta obce dané rozhodnutie vlády rešpektujem, avšak chcel by som vyjadriť nespokojnosť krokom preplatiť len náklady pre obyvateľov na 60 rokov, pretože v prvom kole žiadosti o preplatenie sa hovorilo o 100% refundácii týchto nákladov. Obec mala náklady zhruba do 6 000 € doteraz. Avšak považujeme to za veľmi korektné a férové poskytnúť túto pomoc všetkým našim obyvateľom, keď sme sa rozhodovali, či dané rúška alebo dezinfekcia tieto veci zakúpime. Takže preto ostatné výdavky spojené s touto pandémiou COVID-19 zaplatí opäť Bystričany zo svojho bežného rozpočtu, bežných výdavkov. Takže toľko v krátkosti z mojej strany a teda dávam hlasovať o uznesení číslo 77 a to je informácie starostu obce podané v bode rôzne. Kto je za, aby sme toto uznesenie prijali? Zdržal sa niekto? Je niekto proti?
Ďakujem, teda konštatujem, že dané uznesenie bolo zobraté obecným zastupiteľstvom na vedomie. Prejdeme teraz k bodu číslo 11 dnešného programu, a to je diskusia, kde je priestor teda na vaše otázky a naše odpovede, takže nech sa páči. Ja sa chcem informovať takúto vec ohľadom letiska. Som očul v rozhlase, že letisko sa má predávať. Ako je to s tým, s tou plochou letisko? Je, ktoré je to? Ďalšia vec, stále sa hovorí, že tam, jak je tá stará budova škola, že sa bude s tým niečo robiť. Tam je, treba vymeniť najmenej 10 škrydiel, aby to bolo lepšie, ako teraz to všetko zateká. Či čakáme na to, aby sa to viac ešte rozbilo a potom niečo s tým spravilo. Treba informovať občanom, že ako sa s tým má narábať. Hovoríme ďalej, že všetko, že tam to zateká, vrhne a tak ďalej. No ale treba pozrieť, aký je dôvod, prečo to zateká, prečo to vrhne. Veď tí starší občania, čo boli, ja som ešte mladší, tu sa ešte starší, sa vedelo, aj sme vedeli, že ako tú vodu treba dať preč. Lenže tá voda, kadiaľ išla, to je všetko zlikvidované. A kde tá voda má? No to vrhne, po tým magnitmi to vrhne. Veď vieme, že potok je dobre hlboký, čiže spad je možné spraviť tak, aby tá kanalizácia sa spravila, kde to zateká, to bolí, a aby to išlo do potoka, tak ako to išlo aj prv. No, ja by som len toľko mal. Je pravda, že tu poslanci si odsúhlasia a tieto veci, to nás zastupujú, to je pekne, a trošku dlhá reč je okolo toho, príklad, ako pôjdu žiaci do školy a tak ďalej. No my sme tu dvaja, my už deti také nemáme a to musíme očúvať, dá sa povedať veľké, je okolo toho, ale však toto všetko vieme aj z rozhlasu a z televízie. A ja si myslím, aj riaditeľ školy, aj všetci, aj starosta obce vie, ako má postupovať na začiatku školského roku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Tak ja odpoviem na všetky tie tri otázky. Čo sa týka letiska, prebieha tam posudzovanie vplyvov na životné prostredie, keďže firma Polno Vtáčnik, teda ktorej tie pozemky patria, podala žiadosť o zmenu územného plánu alebo o zrušenie letiska na obec Bystričany. Nie je v kompetencii obce Bystričany rozhodovať o týchto veciach, o zrušení letiska, o tomto rozhoduje teda ministerstvo dopravy. My sme v spoločnosti Polno Vtáčnik teda odpísali, že sa má obrátiť na ministerstvo dopravy, kde sa vlastne oni na to ministerstvo dopravy obrátili, podali tam žiadosť a vlastne teraz prebieha, zbierajú sa námietky a bude sa to vyhodnocovať, bude k tomu verejné prerokovanie. To letisko vlastne je stále vedené ako aktívne letisko, aj keď ten, momentálne teda môžeme povedať, že to ten povrch toho letiska je zničený, jednoducho, keď sa tam chodilo tými ťažkými strojmi a sú tam nánosy zeminy, ale ja som není ďal teda kompetentný o tom hovoriť teda, že ja nevyhodnocujem to posudzovanie na vplyv na životné prostredie, alebo nerozhodujeme my tu o tom, rozhodujú o tom na ministerstve dopravy. Budova materskej školy, teda Titlers, starý, rozprávali sme teda na minulom zastupiteľstve na Vieske, ale teda samozrejme povieme to aj tu. S týmto priestorom má obec Bystričany plány, má plány, nebojte sa. Máme tam podanú žiadosť o nenávratný finančný príspevok na zadržiavanie dažďovej vody, kde by malo vzniknúť, by tam mala vzniknúť dažďová záhrada, vysadba zelene a vlastne na tomto mieste, kde sa nachádza budova Titlersu,
by mala vzniknúť dažďová záhrada, pretože tam je vysoká podzemná voda, ako ste spomínal. Dali sme si robiť aj statický posudok na danú budovu. Do statického posudku teda vyšlo to, že budova je v nevyhovujúcom stave a musí byť teda zbúraná. A na tomto mieste samozrejme teda bude vytvorený priestor oddychovej zóny, parku, lavičiek, výsadby, budú tam vybudované, presne ako ste spomínal, že kedysi sa odvádzala tá dažďová voda, ktorá tam stojí, alebo vysoká podzemná voda, odvádzala sa do potoka. Dnes to funguje takým spôsobom, že sa budujú saky, to znamená, že sa vybuduje do priepustnej vrstvy podložia sak, kde vlastne táto voda sa odvedie do toho podzemia, ako by som povedal. Dnes sa teda razí tá cesta, že tá voda mi spadne, by mala tam aj ostať. To znamená, že keď teda spadne, alebo je tá voda v tomto priestore, mala by ostať na tom danom území. A ako príklad uvediem teda, že aj pri vybudovaní tých nových komunikácií alebo ciest sa všetká voda nezbiera do jedného zberného miesta a neposiela sa dole do potoka, ale jednoducho mali by sa budovať tieto saky, aby teda tá voda tam ostala. Čakáme na vyhodnotenie toho projektu. To znamená, že hovorím, je tam dotácia do zhruba 220 tisíc eur, je to. Čakáme na vyhodnotenie daných projektov, máme to podané už od začiatku roka, takže dúfam, že v blízkej budúcnosti ministerstvo životného prostredia vyhodnotí dané projekty a my teda budeme vedieť, či sme úspešní alebo nie, a až budeme úspešní, tak sa to v krátkom čase prerobí, ten celý ten priestor. Nechceme tam stavať žiadnu ďalšiu bytovku, nechceme tam stavať žiadne ďalšie budovy, pretože je tam problém s parkovaním. Myslíme si, že ľudia v Bystričanoch si zaslúžia aj verejný priestor, kde si môžu sadnúť, oddychnúť si na lavičku, vysadiť tam nejakú zelen teda a nielen ďalšie parkovisko, bytovku a zvýšený pohyb aut, pretože v tomto mieste je zvýšený pohyb aut. A ten projekt je podaný aj z toho dôvodu, že mal by ísť tady chodník, ako som spomínal, aby teda ľudia mohli bezpečne ísť, nie to, aby nešli tou zákrutou, kde je teda vysoké nebezpečie, že ich niekto zrazí, ale jednoducho sa dostanú bezpečne cez tento priestor na druhú stranu pri tých bytovkách, domkoch a môžu prejsť tady, kde sa plánuje nový chodník na autobusovú zastávku. Takže toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne za informáciu, ešte som chcel sa informovať. Ja to je to s týma pozemkami, čo či vôbec niečo popredal, alebo nepopredal, alebo s tým nezvodí, ak sa hovorím. Ešte k tomu by som povedal k tej škole a tým informáciám v škole. Ja viem, že možno vás to nudí, alebo teda možno je to pre vás dlhé čítanie, ale veľa tých ľudí pozerá tieto záznamy aj na internete, veľa rodičov, pozrieť, vidíme, nie sú tu, samozrejme chodia do práce ľudia, každý proste má nejaký program, ale môžu si to po večeroch pozrieť aj na našich teda informačných kanáloch. Preto si myslím, že je veľmi dôležité počas tejto pandémie informovať tých rodičov, aj keď dostal e-mailom, každý jeden rodič dostal e-mailom tieto informácie, ale pre istotu pripomenú to ľuďom. Možno nevedia, možno zabudnú, viete, možno neviem čo. Ešte raz im to pripomenúť a povedať im, ako majú postupovať, že jednoducho deti musia mať ruška, že si majú umývať ruky, že majú udržiavať tieto veci, aby potom sa nedivili, keď, dajme tomu, riaditeľ základnej školy alebo nejaký učiteľ alebo v škôlke ich niekto upozorní teda na to, že čo majú dodržiavať. Čo sa týka predaja pozemkov, bola vyhlásená boli tri verejné obchodné súťaže. V týchto troch verejných obchodných súťažiach predalo sa dokopy, toto už je štvrtá
poradí bola. Prvá bola v roku 2017, 16? Áno. A predalo sa dokopy 13 pozemkov zo 14. Takže ostáva tam jeden voľný pozemok a bude na najbližšom zastavnutí obecné zastupiteľstva vyhlásená ďalšia súťaž, teda kde by sme chceli predať aj ten posledný pozemok. Takže toľko k tomu. Je, na internete teda sú zverejnené aj zapisnice z vyhodnotenia, kde presne je aj menný zoznam, kto si teda ten pozemok, kto si podal žiadosť. Keďže máme jeden voľný pozemok, to znamená, že v tých verejných obchodných súťažiach vždy bol počet uchádzačov nižší, teda ako bol počet ponúkaných pozemkov. A uchádzač s najvyššou cenou, teda si vybral prvý, uchádzač s najnižšou sumou, teda cenou, ktorú ponúkol, si vybral posledný. Takže všetko je zverejnené na internete. Nech sa páči. Má ešte niekto nejaké otázky? Alebo chce by sa niekto niečo opýtať? Nie? Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za to, že ste sa zúčastnili dnešného 4. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Bystričany. Ďakujem teda za to, že tá diskusia bola plodná a veľmi prínosná a stretneme sa na najbližšom obecnom, na zasadnutí obecného zastupiteľstva s predpokladom v koncom mesiaca, september, október, takže ďakujem veľmi pekne a majte ešte príjemný zvyšok dnešného dňa. Dovidenia.